Dnes som sa teda prišiel pozrieť na jeden potok, v ktorom som našiel bodak z prvej svetovej vojny. Bol zahrabaný a bol v dobrom stave, lebo bol zakonzervovaný pekne v takom šteku, alebo čo to tam bolo, také blato. Veď sami uvidíte. Idem sa teda pozrieť a ukázať vám tento potok. No a takto vyzerá tento potok. Tu je veľmi strmý kopec hore. Tam sa vyberiem neskôr. Z jednej strany kopec, z druhej strany sľuda. Ale určite to stojí za to tu trochu poprerižovať, vyskúšať si to, pretože sami vidíte, odtiaľto steká voda, odtiaľto sa všetko valí a je to dole. Kremeň a odtiaľ to si skúsim nabrať.
Takže na budúce sa tu vyberiem a možno tu aj prespím niekde hore. To bola len taká skúška. Myslel som si, že tu nič nebude, ale možno sa tu aj oplatí prísť. Takže tu prídem a zaryžujem si aj tu. Teraz keď som šiel po tom potoku hore, tak som zbadal takúto guľočku, maličku. A idem dvihnúť. Nedala sa dvihnúť. Myslel som, že to je len taká guľka, nejaký kameň, alebo čo to je. Lenže nebol to kameň, ale bodak v takomto, takomto, alebo štrku, alebo v takom blate. No tak. Takže keď tam bol bodák, možno sa aj niečo iné nájde. No ale o tom neskôr. Spravím jedno video. Vyberiem sa niekde inde. Len som vám chcel ukázať, pretože som tu prišiel a veľmi dávno som tu nebol. 20 rokov. Ja aj tam sa ja vyberiem hore. Tak. Teraz sa idem pozrieť ešte na jeden fotóčik. Máme tu, možno tušíte, čo to je? To meta. Z toho si spraví čajík, koniec. No neviem, či si ani nenatrhám. Trochu byliniek si natrhám, aby som mal dobrý čajíček. Takže aj keby som nenašiel žiadne zlato, aj keby som neviem čo, ja sa veľmi poteším aj tomu, že si môžem nazbierať aj takéto lístky tejto naozaj voňavej a zdravej bylinky, ako je meta. Ja si myslím, že v tomto potoku sa zlato určite nájde. Pretože pozrite, aké veľké kramene. A to je dobrý signál toho, že tu ozaj zlato môže byť. Ale tu sa treba vybrať aspoň na jednu noc, že jeden deň alebo skoro ráno. Aj tam veľký kemeň. Jojoj. Perfektná vodička. A hory sú po oboch stranách.
Ďalší kmeň veľký. Na tej druhej strane by mal byť medvedí cesnak. Ale pôjdem vyššie a uvidím. Oh. A mne sa zdá, že tento potok je veľmi dobrý. Po jednej strane veľká hora. Vlastne horí. Druhá strana. Perfekto. Jajaj, jajaj. Podbeľ. Je to tiež liečivá rastlina a veľmi dobrá. Na priedúšky posilňuje imunitu. Po chvíľu odkvitne a už ho nebude. Treba si ho nazbierať, pokiaľ ešte kvitne. Perfektný čajíček. Sírup si môžete spraviť, ale aj, ako hovorím, čaj. Začína nám rásť aj praslička. Tá je tiež veľmi dobrá. Ale o nej si povieme neskôr. No, veľká škoda, pretože medvedí cesnak som nenašiel. Rástol tu na týchto miestach, ale vznikol tu sklad dreva, takže tu už niet po ňom ani stopy.